Naše šťastie záleží od toho, akými programami sa riadíme. Celý život sme riadení určitými programami. Sú to programy, ktoré nám vštepili naši rodičia pri výchove, kde reagujeme na určitú situáciu tak, ako nás to naučili. A potom si vytvárame vlastné programy, ktorými si hovoríme, nikdy nebudem robiť to, čo robila moja mama alebo čo robil môj otec. Nikdy sa takto nebudem správať. A vytvoríme si nový program, podľa ktorého sa riadime. A potom sú to programy, ktoré nám vštepí spoločnosť alebo ktoré si vytvoríme vďaka nejakým zážitkom, ktoré sme zažili. Niekedy tie naše programy sú nám na úžitok a niekedy nám veľmi, veľmi škodia. Pretože sa už dokážeme riadiť iba nimi v určitej situácii. A aj keď si už povieme 100-krát, že v tej istej situácii nebudem sa správať, nebudem konať tak, ako som konal už toľkokrát, pretože to vytvára určitý konflikt alebo to vytvára určitú negatívnu skúsenosť, ktorú máme z tejto situácie. Ale vďaka tomu programu sa stále a stále správame takisto. Sme v ňom uväznení ako škrečok v svojom kolotoči, ktorý v ňom behá stále dookola a nevie z neho výjsť von. Každý jeden program sa dá zrušiť a dá sa teda vyslobodiť z tohto správania. Ale čo nám to hovorí o nás? Ak dokážeme sa naprogramovať a riešiť v živote určité situácie tak, ako sa nám to nepáči, to znamená, že sa vieme naprogramovať aj tak, aby sme konali v určitých situáciách v náš prospech. A preto aj to naše šťastie, tak ako som povedala, záleží od toho, akými programami sa riadíme. A ak potrebujete so svojimi programami pomôcť, niektoré zrušiť alebo si nastaviť úplne iné a nové, tak nech sa páči, ozvite sa, rada vám s tým pomôžem.